spieva, či má radosť a či žiaľ. Jesen šláger sa ozýva, od úst k ústam odvšadiaľ. Škoda, že však jednu pieseň čujem veľmi zriedka hrať, najkrajšiu zo všetkých piesní, čo spievala moja mať. Julia, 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 náre tu Katerina, že haj, rici, pici, náre tu ke paradici, že haj, rici, pici, náre tu ke paradici. Úplne smutný príbeh, dvaja teda on a ona taká maloletnejšia, ležia si v posteli pekne, ona tak zadkom otočená nejako a chlapík ju tak poštipne do zadku a hovorí: no, stará, toto keby sme spevnili, nepotrebuješ tie elastické gaťky. A tá že no, potom ju chytil za prsia zase: no a toto keby sme spevnili, nepotrebujeme podprsenku. A ona pekne tak ho štipla medzi nohy a hovorí: no, a toto keby sme spevnili, nepotrebujeme záhradníka, elektrikára, tvojho fotra, aj tvojho brata. Žasko čára sa ptá, tak víš, ať nesmešká. Silvestre azzurro do vento e gravità, sei una ragazza, ragazzina do più, le vedono sempre bella mia Italia, souvenir sono bella più, sovere sempre bella tu, oh yeah, sovere bella Slovakia. Hanna Zagorová, Čekoslovákia, Praga, trupy Itálie, veľké chlupy. Ďakujeme vám. Vážení a milí, sešli. Teraz by som chcel vás upozorniť, že aby ste si uvedomili vlastne, že čo taký chudáčisko muzikant musí vykonať, aby vlastne sa predal. Pozrite na tento výtvor. A dnes vás baví senzi senzus. Heketem. A pár hostí, čo tiež nesú tipy náladu a smiech. Senzi, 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 senzus. Dobrý, takmer jarný večer. Dobrý večer v slovenskom grobe a je všade na Slovensku. Prišli sme vás zabaviť, veď čo už v dnešnej dobe my vám môžeme dať. Ideme sa baviť! Je krása, doma to má taký malý krásny zázrak, veselá, tady si pici sára, smeje sa a stále tára. Jede mašinka, boží se jí z komínka, jede do dály, reze samý ožalí, jede do dály, reze samý ožalí. Pozor, pozor, hlásený staničného rozhlasu. O chvíľu odchádzame za stanice. Pila Marina 2 litre vína, padla do jamy hore nohama. Huja, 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 ja, teče voda kána. Huja, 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 ja, teče voda zvon. Prepáčte, prosím, nerád vás ruším vo vašej zmyslu prázdnej debate, ale čo, keď takto pozerám na vás a na všetko, máte vy vôbec nejaký záujem o show Senzi Senzus? Nemôžem, kúkať si to fatiny, von tu sa niekto rajcuje toto. Nemôžem, lebo ja som to minule kúkal, tak som tancoval, kuchyte tí modriny, to sú zeleniny. Ale
cezu ťa zbožňujem. Nevím, kto to je, ale zaplatil mi pivo. To sú frajeri. Niekedy sú chvíle, keď sú všetky slova zbytočné. A to je teraz. Vychutnajte si jar a veríme, že s týmto výborným cirkusom sa stretneme ešte pred letom. Dovidenia! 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 Dovidenia!